Tak som si povedal, že vám ukážem, ako sa nastavuje zapaľovanie na GS-ke. Potrebujeme toto. Stroboskop. Na čo to je, pochopí každý hneď. Tu vnútri máme kontrolnú dieru, ktorá ukazuje značky. Asi to nebude vidieť. No, zazumuj. Zazumuj, mašinka. No, niečo tam je vidieť. Pointa príbehu je v tom, že do 1500 otáčok sa má kryť značka F so značkou zapaľovania. Nad 2500 to má ukazovať na značku 1.4. Tak si to predvedieme. No, teraz je to už lepšie vidieť. Toto máme 1000 otáčok voľnobeh. Myslím, že je to dosť vidieť, že F-ko je kapané ustrelené. Takže si to najprv skúsime naladiť, tak jak to má byť.